Ahoj, zdravím, to je Marek a v tomto videu si rozbalíme kanvičku na espresso od značky Kewa, konkrétně model Latina. Je to kanvička na 4 kávy a má takéto rozmery. A keď chcete získať viacej informácií o tejto kanvičke, tak link som vám dal dole do popisu videa. Taktiež tam nájdete linky alebo odkazy na predošlé kanvičky, ktoré som rozbaloval. Taktiež nájdete ich, keď kliknete tu vpravo hore na íčko. Poďme teda rozbalovať. Máme rozbalené, takže keď chcete získať viac informácií o tejto kanvičke, tak v popise videa sa pozrite. Ak sa vám toto video páčilo, tak podporte tento kanál tým, že mu dáte like. Do komentárov mi môžete napísať nejaký tip na ďalší produkt. A ak ste ešte nedali odber, teraz to môžete zmeniť kliknutím sem. Alebo si môžete pozrieť predošlé videá kliknutím sem a sem. Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca a vidíme sa pri ďalšej rozbalovačke.